Viete čo, ja som sa za to obdobie v politike naučil, že skromnosť a pokora. Toto treba mať, toto treba mať sebe. Prebehali pre tromi voľbami legitímne demokratické parlamentné voľby s nejakým výsledkom. Na základe tohto výsledku sa postavila vládna koalícia, v ktorej z každých z partnerov na základe svojho samostatného výsledku v voľbách má mandát, ktorý má. My sme mali 15%, víťaz voľe mal 23 niečo percent. Mhm a strana SNS mala 5,2%. Tak je postavená koalícia dnes. Majú tri ministerstva, v SNS máme 7, rovnako Smer má 7. Toto je uzavreté, my to rešpektujeme. Prezident bude druhá samostatná súťaž o tom, kto bude hlavou štátu. Ja tu nevidím nejaký prekryv medzi jednou a druhou súťažou. To sú samostatné súťaže. v, v koalíci ja koalícii tu... ste si vybojovali na základe výsledku v parlamentných voľbách Miesne a preto neste ochotní Viete, koalíciu. Aj, aj, Peter Pellegrini, aj my všetci hlasme, hlasme sme chceli, aby Peter Pellegrini bol premiérom. Ja som to niekoľkokrát hovoril aj vo vašej relácii, aj vo všetkých, že si myslím, že by bol dobrým premiérom. Na to ale musíte vyhrať voľby. To sa nám nestalo. Čiže keby sme voľby vyhrali, Peter Pellegrini by bol premiérom. Ak vyhrá voľby prezidentské Peter Pellegrini, bude prezidentom. To sú jasné fakty. Ak chcela sns mať, mať viac ministerstiev, Treba mať viac percent, veď to je úplne legitimné. Tomu nemôžete akože nič povedať. Ale a, a preto napríkladu. treba byť skromný a pokorný Dohodnúť a, a neriešiť, neriešiť si e, trafiky v vozovkách a robiť všetko preto, aby sa za tie 4 roky sme ukázali ľuďom na Slovensku, že ten štát vieme riadiť, že ho vieme manažovať, a najmä, že vieme pomáhať ľuďom. My sme preto išli do tej, do tej koalície, aby to bola koalícia, ktorá bude úplne iná ako tá, čo bola pred nami. A nie riešiť, či budeme mať ministerstvo hospodárstva, životného prostredia alebo aké. To už je rozdelené. Už dajme s tým pokoj ľuďom. Teraz sa poďme sústrediť na pomoc krajine. A áno, my v hlase, ak sa Peter Pellegrini. definitívne rozhodne, že pôjde na prezidenta, budeme robiť všetko preto, aby sa prezidentom stal. Myslím no, teraz, si, že to bude pre krajinu najlepšie.